Investovať do nehnuteľností? Najideálnejšie by bolo asi nejaký trojizbový bytík. Čo s tým plánujete? Rada by som to prenajímala. Sa stále oplatí. Novší, starší? Určite tam musí byť minimálne nejaká prerábka, aby to stalo čo najmenej financií navyše. Koľko ste ochotní investovať? Radi by sme, aby cena nehnuteľnosti nepresiahla 230 000. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.